Dobrý deň. Dnes si ukážeme, ako si založiť užívateľský účet pre prácu v Mergáde. Ten budete využívať k jeho obsluhe. Začneme na hlavnej stránke, kde je odkaz na vytvorenie účtu. Následne je potrebné vyplniť základné údaje. Je dôležité vyplňať kolónky so správnymi údajmi, aby sa nestalo, že vám informácie o vašom e-shope alebo o chýbajúcej inzercii posielame na e-mail, ktorý nepoužívate. Nebojte sa, že by sme vás zahlcovali nevyžiadanou poštou. Dôkladne vyberáme, čo vám pošleme a čo nie. Rovnako sú dôležité informácie o firme, ktoré využijeme pri fakturácii. Aj tu sa preto oplatí dbať na presnosť. Ďalší krok je vybrať si fakturačné obdobie za poplatky za Mergado. Tento výber si môžete v budúcnosti prispôsobiť podľa toho, ako to bude vyhovovať vám alebo vašim klientom. Pred odoslaním formulára je ešte potrebné potvrdiť súhlas s obchodnými podmienkami, ktoré vymedzujú práva a povinnosti oboch strán. Nie sú dlhé a oplatí sa s nimi zoznámiť. Samotný účet v Mergáde nie je spoplatnený a jednému užívateľovi stačí jeden účet. Pokiaľ budete mať pod svojím účtom niekoľko e-shopov, v administrácii sa vám zobrazia prehľadne oddelené. Na uvedený e-mail vám potom príde odkaz, pomocou ktorého dokončíte registráciu. Po prvom prihlásení už nič nebráni tomu, aby ste do Mergáda nahrali prvý e-shop a začali spravovať inzerciu pre tovarové vyhľadávače. Ako e-shop nahrať a ako z neho vytvoriť exporty vám poradia ďalšie videá.